Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska si ideme zahrať 1v1 MG Fitman s mojím spoluhráčom, takže poďme na to. Dobre, takže sme tu a ideme na to. Veríš si? Veríš? Takže si veríš, že? No dobre, som zvedavý. Dobre, túto mapu milujem. Máme ešte aj handcam. OK, si tam. 106. Aj ty si mi dal, že? Ne. Dead. Už je 2-0. Máš toho veľkú radosť. Dobre, túto mapu asi mám najradšej zo všetkých. Ty vieš prečo. Nejde mi double jumpovať. No, poďme na to. 94. No, poďme. Plus. Easy. No. No ľudia, máme tu snajperku. Toto je najlepšie. Keď máme snajperku. Je tam? Nie. Ojojoj. Poďme. Ne. Dead! Hlava 4-0. No, tak uvidí sa. No poď. Tak sa uvidí. Dead! Dúfam. Musí to byť viacej ako 20. Jestli sa hodím bunkra. OK. Ne. Ahoj. Ono. Veľmi jednoduchý proces. No bol to jednoduchý proces. Neviem, kde si? Tak pozeraj. Tak. Ale ja viem, kde si ty. No a že neviem, kde si, hej? No kde si? Ale neviem, kde si. Ja si ťa tu. No skopíš toľko, ti chcem dať. Serem na to. Dobre, hej. Ľudia, nie sme vôbec nejakí profi hráči. Proste sme iba normálni hráči. Chápete to? Dobre. Doríti. No, videl. Není tam. A ja už viem, kde je. Nie? Au! Hej! Ne. Dobre, poďme na to. Nie! Haló! Nič? Bad. Ľudia, ak chcete ďalšie takéto videá, tak dávajte lajky a odbery. Dobre, toto je zase najlepšia mapa zase. Ale ani nie. Au. Dobre. Ale. Zrel som ti. Dobre, nevieš, kde som, čo? Dostal si. Dobre.
Dobre, máme tu ďalšie. Počkaj, máme tu ďalšiu mapu, hej. Už je 9-0, je, vieš o tom. Ľudia, dávajte lajky, odbery a čaute.